Čistejší chlievík mali prasiatka v Nemecku, kde som pracoval ako tento byt. Hoci čo snesem, ale špinu nie. Umí to ešte viacej, keď si tam dal sapo na to. To vyzerá nechutne. Ja by som to nejedol tiež. Tak tam bolo toľko chlpov, že ako ja kaderník by som s tým mal čo robiť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.